Ahojte, ja vás vítam pri tomto videu a ako ste si už asi dole prečítali, tak toto video bude opäť vlog. No a verní naši fanúšikovia, teda verní fanúšikovia kapely Wasted Strings vedia, že Vôňa boskov je jedna z našich takých novších pesničiek. No a tí úplne najvernejší fanúšikovia vedia aj to, že na túto piesen sa chystáme natáčať vo veľmi blízkej dobe videoklip. No a táto blízka doba už prišla a áno, tento vlog bude teda z natáčania videoklipu na pieseň Vôňa boskov. No ale keďže je toto taký beauty kanál na YouTube, tak som sa rozhodla nie len to natáčanie, alebo ten priebeh toho natáčania videoklipu vám nejako zdokumentovať, ale zdokumentovať aj to, ako sa ja na toto celé pripravujem, pretože je to hlavne pre ženskú kapelu veľmi veľká udalosť a musíme sa na ňu patrične pripraviť. No a tak vás teda okrem samotného natáčania zoberiem aj napríklad ku kaderničke alebo ku nechtárke. Proste všetko, čo ja absolvujem, tak vy absolvujete so mnou. Aby sme si to nejak časovo ohraničili, tak je teda 20. marec 2015 a je niečo krátko po 10. ak sa nemýlim. Ja mám za necelú hodinku prvú zastávku, ktorou je kaderničke, ale chcela som vám teda ešte takto nejako ešte z domu natočiť tento úvod. Vidíte, že ja mám ako dosť katastrofálne masné vlasy, takže kaderničke je treba. No a mám teda za sebou veľmi perný týždeň, pretože okrem teda ešte vybavovania vecí na videoklip som žila aj s týmto zo pár dní. Je to teda narazený lakeť a dosť zle sa mi s tým robí, dosť zle sa mi s tým maluje. Vidíte, že aj to líčenie je také, že to ani nie je líčenie v podstate. takže naozaj mám za sebou veľmi, veľmi perný týždeň a dúfam, že už konečne v sobotu, keď sa rozbehne, teda zajtra v sobotu, keď sa rozbehne celé to natáčanie, tak aspoň kúsok si nájdem času na to, aby som si to vychutnala, tak ako dúfam, že si to vychutnám. Dobre, ešte jedna vec sa dnes deje, teda okrem toho, že ideme natáčať, alebo to, že je deň, prvý deň, prípravný deň na natáčanie nášho videoklipu, tak sa deje to, že je zatmenie slnka a ja sa na to extrémne teším a dúfam, že ho uvidím, pretože už za nejakú hodinku, necelú tiež, ešte pred tou kaderničkou sa to pokúsim stihnúť vidieť. No a potom vás teda zoberiem už na moje prípravy. Chcem teda ešte povedať to, že všetko, kam pôjdem, budete mať vždycky dole nalinkované aspoň nejaké facebookové stránky alebo webové stránky alebo takéto veci, čo nájdem, tak to vám tam všetko dám. Dobre, tak teda ja už som po kadernickom zásahu. Neviem, ako to vidíte, dúfam, že celkom dobre, lebo teda mám ich ešte trošku mokré, nechali sme ich takto, aby sa vysušili, aby sa trošku lepšie zvonili. No a pani kaderníčka nebola úplne rada, že som tam natáčala, tak preto aj tie zábery sú iba také, akože nie úplne moc. A vlastne, čo som sa povedať? Aha, videla som zatmenie slnka, bolo to úplne skvelé a ideme na nechty. Tak začína sa teda druhý deň, prvý deň nášho natáčania. Ja tuto ešte sedím na záhrade. Je také krásne, úplne nádherne, takže sa teším, mám tu cumlík, aby som sa trošku, ešte mi padne, no dobré, aby som sa trošku odreagovala, lebo začína byť mierne nervózna. A ideme teda dnes natáčať tance a určite vám ukážem aspoň nejaký kúsok z toho, aby ste niečo videli, aby ste mali predstavu. Ideme do Bytče, takže nás ešte čaká chvíľku cesta. A ozvem sa vám potom už tam vlastne z ateliéru nášho kameramana. Bože, ja teda vyzerám hrozne, tak sa ma nelakajte. A áno, som v kúpeľni, a to preto, lebo je 6 hodín ráno.
a nechcem teda budiť osadenstvo našej domácnosti. A je teda posledný deň dnes natáčania, je nedeľa, ako hovorím, je niečo krátko po 6, nejakých 10 minútiek. A dnes nás čaká najdlhší a najzložitejší deň natáčania, posledný deň natáčania, kedy si teda fakt zamakáme všetky a budeme natáčať všetky a dlho. No a ja sa vám teda nejako pokúsim zdokumentovať. Bola som teda vyrušená telefonátom od našej speváčky. Vidím, že už takto skoro na dnu sú všetky nachystané. Ja som jediná takáto rozbitá. Ja som strašne zle spala celú noc, takže mám na to právo. No a som chcela povedať, že vlastne v rámci tohto videa nebudem robiť tutoriálne líčenie, ktorým budem nalíčená. Urobím to tak, že vlastne ak sa vám bude líčenie páčiť, tak mi to napíšte dole do komentárov a ja vám urobím tutoriál nejak zvlášť. Tak sa dohodneme, to bude asi najlepšie. No dobre, ja sa idem chystať, lebo vidím, že už meškám a vidíme sa asi už pri natáčaní možno, alebo pri chystaní možno asi to bude lepšie. Vám ukážem aj outfity a tak, tak čakajte chvíľu. Tak ideme točiť, ja už začnem byť veľmi nervózna, som takto viac vyzlečená ako oblečená. A ideme na to. Tak bol to teda trošku, ako hovoria Češi, záhul. Myslela som si, keď som tu takto pred 2 dňami sedela a natáčala vám úvod k tomuto vlogu, že to bude trošičku menej hektické, ale teda bolo to riadne hektické, bolo to riadne rýchle všetko, ani som nestihla natočiť to, čo som chcela úplne. Ale dúfam, že mám dosť toho na tento vlog, dúfam, že to nejako postriháme, podokladáme možno, že nejaké fotky alebo podobné záležitosti. No a máme to teda už konečne za sebou. Ja som brutálne šťastná, pretože už som sa nevedela dočkať, keď sa to začne. A keď sa to začalo, tak som sa nevedela dočkať, kedy to skončí, pretože bolo to naozaj extrémne vyčerpávajúce. Ja jediné, čo sa teším, je sprcha, odmalovanie sa a posteľ. Lebo už potrebujem spánok nutne. Dobre, tak toto je vlastne koniec tohto vlogu. A dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať samozrejme like, odber, ak ho ešte nemáte. A dole do komentárov mi môžete tam napísať, či by ste radi videli, ako som teda bola detailne, možno, že aj oblečená a aj namalovaná, pretože to ste videli len tak, akože z diaľky a len tak. Takže ak by ste toto chceli nejak detailne vidieť, tak mi dajte určite do komentárov vedieť. A ja vám natočím nejaké Get Ready With Me alebo niečo podobné. Dobre, tak sa teda vidíme pri ďalšom videu. Dúfam, že to bude niečo menej hektické, ako bolo toto. Ahojte.